Vítajte v malebnej obci Horná Potôň v trojizbovom rodinnom dome, ktorý vás očarí svojou príjemnou charizmou a útulnosťou. Srdcom vášho budúceho domova bude nepochybne veľký, otvorený obývací priestor s vyvýšeným stropom a romantickými kachlami, ktoré zahrajú celý váš dom počas chladných sichravých dní, ak by sa vám teda náhodou práve nechcelo zapnúť podlahové kúrenie. Poteší vás priamy vstup na veľkú terasu, kde si môžete vychutnať rannú kávu, lahodné pokrmy, pri rodinnom obede či večernú romantiku pri sviečke. Tešiť sa môžete z vlastnoručne dopestovaných plodín v úžitkovej časti záhrady, z ktorých môžete vyčarovať zdravé, pestrofarebné, lahodné pokrmy v modernej a plne vybavenej kuchyni pre celú rodinu. Vaše deti budú mať stále dostatočný priestor na pohyb, hry s chlpatými rodinnými príslušníkmi či bláznenie na prelieskách a v bazéne. Nejednú praktickú dušu potešia až neuveriteľne nízke mesačné režijné náklady, a to vďaka moderným izolačným technológiám a efektívnemu vykurovaniu. Horná Potôň, tichá a bezpečná lokalita, 20 minút cesty do Bratislavy, 17 minút do Dunajskej Stredy či nedaleko Šamorína. Teším sa na vás na obhliadke, možno vášho budúceho domova.